Ahojte, v prvom dnešnom videu si povieme niečo o tom, prečo vôbec Drupal 9 potrebujeme, keďže dnes oslavujeme jeho vydanie. Použijem znovu prezentáciu, ktorú som už raz prezentoval. A v nej som spomínal, že inovácia medzi Drupal 7 a Drupal 8 sa dosť líšili, pretože v Drupal 7 sa najprv udial kompletný feature complete release a v Drupal 8 možné prinášať inovácie v priebehu celého release cyklu vďaka tomu, že máme tri piliere. Prvým z nich je semantické verzovanie, čiže vieme rozlíšiť, že tento release nám iba opravuje chyby v existujúcom release a tento druhý release prináša aj nové featurey. Druhým z tých pilierov sú plánované releasy. Ako ste si určite všimli, tak Drupal 8 má releasy približne každých 6 mesiacov a tieto nové releasy prinášajú teda tieto nové featurey. A tretím z týchto pilierov sú experimentálne projekty, čo znamená, že keď projekt dosiahne určitú stabilitu a väčšina core maintainerov sa zhodne na tom, že by mohol byť vhodný, respektíve použiteľný aj pre veľké množstvo používateľov iba koru, tak sa môžu rozhodnúť pridať ho do jadra Drupalu. Tým samozrejme musí už modul dodržiavať trochu iné pravidlá, ako keď žije iba v contrib space. Prečo teda potrebujeme Drupal 9? Určite viete, že Drupal 8 sa líši od Drupal 7 hlavne tým, že Drupal 7 bol úplne na mieru programovaný na potreby Drupalu. A v Drupal 8 sme sa rozhodli využiť nejaké existujúce komponenty, ako napríklad Symfony, Twig, jQuery, jQuery UI alebo CK Editor. A všetky tieto sú vlastne v jadre. A tieto závislosti boli do Drupal 8 pridané v nejakej verzii a samozrejme, že ich release cyklus sa trochu líši. Tým sa dostávame k tomu problému, že napríklad pre Symfony 3 je životnosť tohto frameworku končí v roku 2021. Tým sa dostávame k otázke, či vlastne chceme prejsť na novú verziu, alebo či si nejako forkneme a budeme udržiavať túto Symfony 3 verziu. A vlastne, keďže Drupal 8 je postavený na Symfony 3, tak sme sa preto rozhodli, že Drupal 8 bude dostávať podporu po dobu, kedy bude podporovaná aj Symfony 3. Preto vlastne dnes vydávame Drupal 9.0, ktorý už bude na Symfony 4. A keď sa pozrieme do vešteckej gule, tak už teraz vlastne vieme, keďže Symfony 4 má release cyklus dvojročný pre svoje major verzie, tak vieme, že Symfony 4 jej životnosť končí v novembri 2023. A preto vieme už dnes povedať, že pravdepodobne v druhom kvartáli 2022 bude mať aj Drupal verziu 10. Čiže ten prechod z Drupalu 8 na Drupal 9 na Drupal 10 sprevádza nejaký proces zastarávania tých závislostí a to prináša vytváranie určitých vrstiev kompatibility. Čiže keď sa rozhodneme zmeniť nejaké API alebo rozhodneme sa vyaktualizovať nejakú závislosť a nechceme rozbiť spätnú kompatibilitu pre milióny projektov po celom svete, tak vytvoríme nejakú novú vrstvu. A práve pri prechode medzi Drupal 8 a Drupal 9 sa tieto spätné kompatibility odstraňujú. Čiže vyzerá to nejako takto. V Drupal 8.7 do programátorského rozhrania pridáme nejaké nové riešenie a kvôli tomu aj nejaké staršie riešenie je označené ako zastaralo. A takto to pokračuje vlastne v celom release cykle Drupal 8 až po Drupal 8.9, kedy už tam máme viacero tých nových riešení a viacero tých zastaralých vecí. A pri prechode na Drupal 9 sa teda odstránia tie zastaralé veci a zostanú iba nové riešenia, plus sa vyaktualizujú závislosti.
Čiže v podstate Drupal 9 je Drupal 8.9 bez tých zastaralých riešení plus s aktualizovanými závislostiami tretích strán. Čiže toto zhruba skrátke vysvetľuje, prečo potrebujeme Drupal 9. Je toho teda hlavne o aktualizácii tých závislostí. To, ak sa vám toto video páčilo, tak približne za pol hodinku budeme mať pre vás pripravené ďalšie, ktoré bude hovoriť niečo o nových funkciách, ktoré pribudnú do Drupal 9.